My sme vedeli, že dnešná schôdza na odvolávanie pani ministerky Šimkovičovej sa neotvorí. Vedeli sme, že sa neotvorí z dôvodu jej zahraničnej služobnej cesty. My vieme, že jej služobná cesta je v Abu Dhabi, kde sa koná konferencia UNESCO v termíne od 13. do 15. februára. Jej zahraničná cesta je schválená v termínoch od 12. do 17. februára. Tak sa pýtame teda na to, čo nám vo výsledku táto jej pracovná cesta prinesie, a týmto jej aj želáme láskyplného Valentína za peniaze nás všetkých. Ďakujem pekne. Ja to poviem ešte trošku inak. Áno, v Spojených arabských emirátoch, kde sú veľmi pekné pláže, sa zo okolností koná konferencia UNESCO o vzdelávaní v kultúre. A naozaj by nás zaujímalo úplne úprimne, že za peniaze daňových poplatníkov, keď tam táto osoba ide, čoho je vlastne ona prínosom na takejto konferencii, alebo za čo nám na Slovensko donesie. Každopádne Fico a Pellegrini schválili pracovnú cestu na túto konferenciu na 6 dní, hoci konferencia trvá 3 dní. A obávame sa, že za peniaze daňových poplatníkov pani Šimkovičová tam bude testovať skôr miestne pláže v Dubaji, ako by teda reálne niečím Slovensku pomohla. Je to hanba vládnej koalície alebo vládneho valca mafiánskeho, lebo my sme im 8 rád napríklad schválili program schôdze, aj keď ich logicky nebolo dosť pri odvolávaní len jedného ministra, Romana Mikulca. Ale oni, vidíte, nemajú absolútne žiadnu hanbu násilníkom dávať alebo rušiť tresty a opozícii zatvárať ústa aj tým, že neschvália program. Dnes neboli prítomní ani všetci opoziční poslanci. Nie je to vizitka toho, že ani vlastne opozícia neverila tomu, že bude mať nejakú šancu na úspech? Tak nie, tak včera jeden z tých hlavných mysliteľov vládnej koalície, pán poslanec Michelko, verejne oznámil v diskusnej relácii, že dnes schôdza otvorená nebude, lebo pani ministerka je na pracovnej ceste. No a my sme sa teda dnes dozvedeli, že ona má na 6 dní schválený pobyt na krásnych dubajských plážach. Takže logicky aj poslanci opoziční, keď sa dozvedia cez televíziu od vládneho, pomaly hlavného mysliteľa, že dnes schôdzu neotvoria, tak niektorí asi aj preto neprišli. Aj z tých navrhovateľov, ktorí navrhovali schôdzu. Ak môžem k jednej téme, už je to mesiac.